Toto je človek. Ľudí poznáme rôznych. Veľkých, malých, silných, slabých. Medzi niektorými ľuďmi občas preskočí iskra a sú v tom až po uši. Niekedy jednoducho srdcu nerozkážeš. A niekedy medzi niektorými ľuďmi môže preskočiť aj niečo viac než iskra. Napríklad pohlavná choroba. Väčšina sa dá liečiť. Až na jednu. Volá sa HIV. HIV môžeme dostať od partnera alebo partnerky, pokiaľ sa pri pohlavnom styku nechránime kondómom. HIV ale nie je choroba pohlavných orgánov. Nejako sa neprejavuje a dlho o nej nemusíte vedieť. Zistiť, že ho máme v sebe, môžeme len pomocou krvných testov. Je dobré vedieť, že HIV máme, pretože čím skôr sa začneme liečiť, tým dlhšie môžeme udržať HIV pod kontrolou. Pokiaľ to nezistíme, HIV v priebehu niekoľkých rokov zničí náš imunitný systém, naše telo prestane fungovať správne a môžeme zomrieť na bežnú infekciu, napríklad prechladnutie. Tomu sa hovorí AIDS. Každý sex bez kondómu, hlavne s niekým, kto nevie, že má HIV, znamená riziko prenosu vírusu do nášho tela. S neznámym partnerom používajte vždy kondóm. Iná antikoncepcia prenosu HIV nezabráni. Pokiaľ máme sex s HIV pozitívnym, ktorý užíva antiretrovírusovú liečbu a použijeme kondóm, nemusíme sa báť nakazenia. HIV sa ale rozhodne nemusíme báť v bežnom živote. Vírus HIV sa vyskytuje len v krvi, spermatickej tekutine, poševnom a análnom sekréte. Pokiaľ sa tieto tekutiny dostanú mimo telo, vírus rýchlo hynie. Vírus sa nevyskytuje v moči, v pote ani v nádchovom sekréte. Nemôžeme sa infikovať pri boskávaní ani vášňovom, ak pritom nemáme poranenie v ústach. Nemôžeme sa infikovať zo spoločných mydiel alebo uterákov alebo používaním rovnakých príborov, pohárov či tanierov. Nemôžeme sa infikovať z vody v bazéne, zo záchodových dosiek alebo mís, zo spoločných sprch ani z pracovných pomôcok, nástrojov a strojov na pracovisku či zo strojov v posilňovniach. HIV pozitívni ľudia pre vás pri bežnom kontakte nie sú nebezpeční. Nebojme sa s nimi komunikovať alebo sa ich dotýkať. Ľudia s HIV žijú normálnym životom. Chodia do práce, chodia do reštaurácie, športujú, chodia na dovolenku, uzavierajú manželstvá a majú deti. Pri správnej liečbe sa totiž dieťa pozitívnych rodičov narodí na 99% bez HIV. HIV pozitívni ľudia môžu byť naši príbuzní, susedia alebo kolegovia z práce. Pokiaľ s nimi nechceme mať nechránený sex, nemusíme sa ničoho báť. HIV pozitívni ľudia sú často diskriminovaní v zamestnaní, na úradoch, ale často aj u lekára. Pokiaľ ste lekár, neodmietajte poskytovať starostlivosť HIV pozitívnemu. Vašou ordináciou určite prešlo o mnoho viac oveľa infekčnejších pacientov, o ktorých diagnóze nikto nevedel. Pokiaľ ste zdravotná sestra, rešpektujte ľudskú dôstojnosť a právo na súkromie. Pokiaľ ste úradník, správajte sa k HIV pozitívnemu rovnako slušne ako k zdravému človeku. Pokiaľ ste zamestnávateľ, nebojte sa HIV pozitívneho zamestnať. Vo všetkých oblastiach práce sa dodržiavajú bezpečnostné a hygienické predpisy a bežný styk nepredstavuje žiadne riziko. Život s HIV síce nepredstavuje žiadne veľké obmedzenia. Pokiaľ si ale nechceme skomplikovať sexuálny život, byť v doživotnej starostlivosti lekárov, mali by sme sa snažiť HIV nezískať. Nediskriminujme HIV pozitívnych. Pokiaľ aspoň raz v našom živote preskočila iskra, či už na celý život, na pár rokov, alebo len na jednu noc. Nediskriminujte HIV pozitívnych, ak ste človek.